Druhý ročník polmaratónu medzi Popradom a Svitom a primátorská desiatka opäť prilákal stovky bežcov a stal sa aj poslednou súťažou v rámci Tatry Prestige Tour 2016, kde sa v seriáli behov hľadal bežecký kráľ a kráľovná Tatier. Stovky bežcov, krásne počasie, perfektný rámec na športové podujatie. Na programe bol druhý ročník polmaratónu do Svitu a späť a primátorská desiatka. Akcia, na ktorú sa bežecká obec veľmi tešila. Behať po Tatrami je vždy krásne. Polmaratón tu vlastne je taká rarita. A priniesol som aj svojich zverejncov. Keďže sú to atletické preteky, tak samozrejme atleti nemôžu tu chýbať. Snažil som sa v rámci série Tatry Tour odbehnúť všetky preteky a toto je vlastne posledná možnosť, takže ja sa veľmi teším na tento pretek. Počula som úžasné ohlasy na túto akciu a chlapci boli veľmi, veľmi spokojní. Poňali sme to veľmi regeneračne, takže v tomto prípade sa držíme mota a dôležité je zúčastniť sa. Tento rok ide čím ďalej, tým viac ľudí, takže to bude veľmi ťažké dnes vyhrať. Výnimočné športové divadlo odštartovali primátori Popradu a Svitu, každý svojím dielom. Teší ma aj, že primátorská desiatka pôjde Poprad, Spiska, Teplica a takto spojíme súmyslie. Vyšlo nám krásne počasie, teším sa toho, prišlo veľa bezcov. A starosta Spiskej Teplice sa rozhodol, že si zabehá. Tak sme sa rozhodli, že túto akciu zorganizujeme spolu. A nedalo mi nepriznať takúto krásnu akciu. Polmaratón odštartoval aj celoslovenský projekt pod názvom Myslenie je pohyb. Tento rok je vyhlásený rokom čitateľskej gramotnosti, čiže dnes 1. septembra práve u vás v Poprade chceme celú túto myšlienku behať, čítať a hýbať sa a hýbanie je aj hýbanie mysľov pustiť prostredníctvom vášho maratónu. Trať poriadne preverila sily a vôľu každého pretekára, či už na primátorskej desiatke alebo na polmaratóne. Zabehali si aj tí najmenší a brali to veľmi vážne. S podmienkami oboch behov sa úspešne popasovali všetci. Nevzdal to nikto. Primátorskú desiatku vyhral Jozef Dubašák. Dobre sa mi bežalo a som rád, že sa mi podarilo zvíťaziť a zvlášť na domácej pôde, keďže minulý rok som bol zranený a som dobehol štvrtý. Polmaratónom končila aj dlhodobá bežecká súťaž Tatry Prestige 2016. Prvenstvo v nej i v polmaratóne patrí Marianovi Cimermanovi. Stal sa bežeckým kráľom Tatier. Celkom sa to dalo, nebolo to až také ťažké. Ja som išiel v svojom takom tréningovom tempe, tak aby som to ešte zabehol aj v nedeľu ďalšie preteky, takže bolo to také, celkom sa to dalo. Kráľovnou Tatier a víťazkou polmaratónu sa stala Zuzka Gejdošová. Víťazkou desiatky sa stala Timea Mihóková. Neviem, tak behalo sa mi celkom dobre až na to slnko. Trošku som sa tu spletla na konci, som si myslela, že cieľ je už tá čierna brana, takže som zastala. Asi preto taký zmetok vznikol. Medaila za účasť každému pripomenie deň plný športu a pohybu. Taký bol 1. september v Poprade.